Jako druhá v poradí sa nám predstaví Vaneska Koreňačková, aha, že Moščenec. To, keď sa stretli si ten Moščenčan s tým Číňanom, ten Číňan vraví, že Činčunčan, a on mu odpovedá, že však aj ja som Moščenčan. A poprosil bych vás o veľký potlesk, lebo je u nás prvý raz. Ďakujem.
Ďakujeme pekne.